Ak Al Capone bol mafián, kto alebo čo to bol mascarpone? To bol Al Capone, bol mafián, to bol talianský boss Al Capone. A mascarpone? To mascarpone bol čo, tanečný či nejaký? U mňa mascarpone netancuje. U mňa leží mascarpone v chladničke. Tak potom to je... Oceknutú hlavu, mŕtvý, Al Capone, mŕtvý. Vieš, aký rozdiel medzi horizontálnym a vertikálnym? Ni. Ani nie som o stade. Stade nie si. Od Bratislavy som. Vysvetlite, prečo pri búrke najprv vidíme blesk a až neskôr počujeme hrom? O nie, nie. Čo nie, nie? No, nenapadne mi to. Už ste to videli, tento ukaz, blesk? Videli sme to veľakrát, aj v meste, aj tu na, aj v českej televízii. Ako sa cudzím slovom hovorí mužovi, ktorý má dve manželky? No, jak sa tomu poví? Panička, nepomôžete mi? Množenstvo, jak sa poví druhé? Nevíte ani prvé. Aký je rozdiel medzi defenzívou a ofenzívou? Tak asi veľký. Rozdiel tam bude dosť veľký. Keď vás náhodou niekto napadne, tak ste v čom? V defenzíve alebo v ofenzíve? Ja, mňa nikto nenapadne, lebo ja som chodil do červenej hviezdy, keď som mal 17 rokov na kung fu. Ona je, nebol môženší. Jak ma môže napadnú? Nech sa páči. Nech dojde. Na čo musia ísť dvaja na mňa? Nech dojde. To je hneď dole. Viete, prečo sú tanečník Laci Strajk a Ladislav Neuschl vždy a všade spolu? Žijú spolu, sú partneri. V akom zmysle? Že sa spolu aj poskávajú. Mám to tak povedať. Môžete. Že sa spolu boskávajú, žijú. A teraz je posledné, čo si aj Ada, to bolo v Amerike, čo si dali ako tieta, čo im donosila, adaptovali.